Hľadáte moderné bývanie, ktoré má všetko, príroda, občianska vybavenosť a ešte aj s rýchlym prístupom do mesta? Tak mám pre vás tento dom. Slepá ulička, žiadne prejazdové autá a vlastné parkovanie až pre 4 vozidlá. Môžete sa hneď nasťahovať, pretože všetko, čo tu vidíte, tu aj zostáva. A táto skvelá terasa vám vie zabezpečiť pocit, že ste na dovolenke. Vďaka tepelnému čerpadlu a moderným technológiám sú vaše mesačné náklady len 110 eur. Investujte do bývania, ktoré namiesto faktúr šetrí vašu peňaženku. Fotky a videá sú jedna vec, ale ja vám to odporúčam vidieť osobne. Kontaktujte ma.